Hlúpy človek sa nikdy nepoučí. Múdry sa učí zo svojich vlastných pádov, ale ten naozaj múdry, ten si vezme ponaučenie aj z chýb druhých. To, že si tu, nie je náhoda. V tomto videu otvoríme dvere do jedného z najnebezpečnejších zákutí ľudskej mysle, k znakom stupidity, ako ju odhaľoval Carl Gustav Jung. Ale nerátaj so školským zoznamom chýb alebo nudnými poučkami. Tu pôjdeme hlbšie do temnejších vrstiev, kde sa hlúposť maskuje ako dobro, sila alebo dokonca cnosť. Jung, psychológ a prieskumník západnej duše, vedel, že stupidita nie je iba nedostatok inteligencie. Je to choroba ducha. Nie je to smiešná naivita, ale často vystupuje v prestrojení ako moralizovanie, nadradenosť či správne postoje. Práve preto je tak nebezpečná. Táto nákaza mysle je stará ako ľudstvo samo. Poznali ju mudrci Egypta, Indie aj stoici v Ríme. Niekedy sa nazývala nevedomosť, pýcha, ega alebo tieň, ako to pomenoval Jung. A práve dnes sa na ňu pozrieme priamo. V tomto videu odhalíme 7 znakov, ktoré Jung i staroveké školy vnímali ako výstražné znamenia. Možno v nich spoznáš ľudí okolo seba a možno aj sám seba. Ale to je v poriadku, pretože uznať temnotu je prvým krokom k tomu, aby sme ju premenili na svetlo. Priprav sa. Po dnešku sa už nebudeš pozerať na ľudské správanie rovnako. A čo je ešte dôležitejšie, naučíš sa chrániť svoju vlastnú myseľ pred infekciou stupidity. Jung a choroba ducha. Keď Jung hovoril o hlúposti, nemyslel tým smiešne poznámky či slabých študentov. Myslel hlboký odpor k seba poznaniu. Niečo, čo poznali už dávne civilizácie. V Egypte tomu hovorili zatemnenie ba, zatmenie duševného svetla. V Indii zas avidža, duchovná nevedomosť, ktorá uväzňuje človeka v utrpení. A stoíci ako Epiktétos či Marcus Aurelius opakovane varovali pred tými, ktorí nežijú podľa logosu, univerzálneho rozumu. Pre nich nebol hlupák ten, kto nevie počítať. Hlupák bol ten, kto je otrokom svojich emócií, odsudzuje svet len podľa povrchu a odmieta zodpovednosť za svoj vnútorný stav. A práve toto je najnebezpečnejšia podoba stupidity, skrýva sa za masku rozumnosti. Niekto môže nosiť oblek, citovať filozofov, pôsobiť ako autorita, ale chýba mu jedno, vedomie a pokora. Jung to vystihol presne. Najväčším rizikom nie sú zlí ľudia, ale tí, ktorí žijú v nevedomosti. Preňho bola ignorácia koreňom zla, nie agresia či nenávisť, ale slepota voči vlastným tieňom. A tu sa dostávame k jadru. Hlúpy človek si nikdy neuvedomí, že je hlúpy. A keď mu to povieš, obráti sa proti tebe. Tieto myšlienky nie sú nové. Gnostici učili, že svet ovládajú archonti, ktorí živia ľudskú nevedomosť a podporujú slepú poslušnosť. Prebudený človek bol pre nich najväčšou hrozbou, pretože videl pravdu za oponou. V taoistických textoch zas Lao Tse pripomínal: ten, kto vie, nehovorí, ten, kto hovorí, nevie. Skutočná múdrosť nepotrebuje hluk, iba svieti. A prečo je teda stupidita taká rozšírená? Pretože je pohodlná. Nepríjmať zodpovednosť, zostať vo vlastnej bubline a vyhýbať sa pravde je jednoduchšie. Ale táto pohodlnosť zabíja ducha. Prvý znak. Hlúpy muž verí, že už všetko vie. Najväčším paradoxom hlúposti je jej absolútna istota. Hlúpy muž si je vždy istý svojim názorom, svojimi skúsenosťami, svojou pravdou. Nepotrebuje sa pýtať, nepotrebuje skúmať, nepotrebuje hľadať, už všetko vie. Ale práve táto istota je jeho kliatbou.
Carl Jung raz povedal, že nič nie je nebezpečnejšie než človek, ktorý sa považuje za úplného. Muž, ktorý uverí, že dosiahol konečné poznanie, sa uzavrie. Prestane sa učiť, prestane sa meniť, prestane rásť. A tak sa z jeho myšlienok stane mŕtva voda. Hlúpy muž nedokáže vysloviť vetu neviem. Prečo? Pretože by tým priznal svoju krehkosť. Slovo neviem je mostom k múdrosti, ale aj priznaním slabosti a hlúpy človek sa slabosti bojí viac než čohokoľvek iného. Radšej sa bude opierať o polopravdy, o cudzie citáty, o štatistiky, ktoré nikdy naozaj nepochopil, než aby sa postavil do neistoty otázky. Múdry človek vie, že život je neustála škola. Vie, že aj po desiatkách rokov učenia zostáva večným študentom. Vie, že každá odpoveď prináša ďalšie otázky. Múdry človek sa nehanbí učiť ani od dieťaťa, ani od nepriateľa, ani od neznámeho pútnika na ulici. Hlúpy muž však verí, že je vždy učiteľom. On má pravdu, on má skúsenosti, on vie, ako to chodí, preto rozpráva, kážem, rádi poučuje. Ale jeho slová sú prázdne, pretože v nich nie je skutočná múdrosť, iba opakovanie starých vzorcov. Starí taoisti hovorili, že rieka zostáva živá len vtedy, keď plynie. Voda, ktorá sa nehýbe, sa mení na močiar. Rovnako aj myseľ, keď prestane prúdiť, keď sa prestane otvárať novému, stáva sa zatuchnutou. Hlúpy muž je takým močiarom, stojatou hladinou, ktorá sa bojí pohybu. Jung by povedal, že tu nejde o inteligenciu, ale o vedomie. Aj geniálny vedec sa môže stať hlupákom, ak uverí, že jeho teória je posledná pravda. Aj duchovný učiteľ sa môže stať obeťou stupidity, ak verí, že už niet čo objavovať. Prvý znak stupidity je teda neochota zostať žiakom. Je to odmietnutie pokory pred tajomstvom života. Je to pýcha, ktorá hovorí, ja už všetko viem. A pritom skutočná múdrosť začína opačne, slovami možno neviem nič, ale som pripravený sa učiť. Tento rozdiel rozhoduje o tom, či človek rastie alebo stagnuje. Či sa stáva prameňom alebo močiarom. Či sa jeho vedomie otvára alebo sa zatvára do klietky vlastnej istoty. Hlúpy človek možno vyhráva hádky, možno pôsobí sebavedomo, možno presvedčí iných svojim tónom. Ale jeho vnútorný svet je zamknutý, zatvorený pred poznaním, ktoré prichádza iba k tým, čo sa odvážia priznať, stále sa mám čo učiť. Druhý znak. Hlúpy muž súdi skôr, než pochopí. Jedným z najvýraznejších znakov hlúposti je tendencia vysloviť verdikt ešte predtým, než človek naozaj porozumie situácii, druhej osobe či problému. Tento jav je starý ako ľudstvo samo. Už starí filozofi upozorňovali, že múdrosť začína práve tam, kde sa zastavíme a kladieme si otázky namiesto toho, aby sme hneď rozdávali súdy. Hlúpy muž nemá trpezlivosť. Vidí iba povrch, útržok reality a okamžite si vytvorí názor, ktorý potom drží ako svätú pravdu. Možno poznáš takých ľudí, vidia niekoho dobre oblečeného a okamžite si myslia, že je arogantný. Započujú jednu vetu a už vedia, aký je ten človek, namyslený či hlúpy. Namiesto toho, aby sa pýtali, aby hľadali širší kontext, oni súdia. Tento zvyk je nebezpečný z dvoch dôvodov. Poprvé, oberá človeka o možnosť rásť a spoznávať realitu v jej plnosti. Keď už máš hotový názor, prestávaš počúvať a učiť sa. Hlúpy človek preto zostáva v bubline vlastných predsudkov. Po druhé, unáhlené súdy spôsobujú zbytočné konflikty. Koľko priateľstiev,
vzťahov či pracovných spoluprác sa rozpadlo len preto, že niekto vyslovil tvrdý záver bez toho, aby sa snažil porozumieť? Múdry človek robí pravý opak. Vie, že každý príbeh má viac strán, že za každým činom je dôvod, ktorý nemusí byť hneď zjavný. Preto sa pýta, skúma a snaží sa pozerať hĺbšie. Nie je to naivita, ale disciplína odložiť okamžitý súd a dať si čas na pochopenie. Hlúpy muž si však často myslí, že práve jeho rýchly úsudok je znakom inteligencie. V skutočnosti je to len lenivosť mysle, lacná skratka namiesto poctivého rozmýšľania. Stoici hovorili, veci nie sú také, aké sa zdajú. Sú také, aké sú a je na nás, aby sme ich pochopili. To je rozdiel medzi múdrym a hlúpym. Hlúpy človek si vystačí s dojmom, múdry človek hľadá pravdu. Ak sa teda niekedy prichytíš pri tom, že si o niekom či niečom okamžite vytvoríš názor, zastav sa. Spýtaj sa, mám dostatok informácií, viem naozaj, o čo ide, alebo len reagujem na povrch. Táto krátka pauza ťa môže ochrániť pred chybami, ktoré hlúpy človek robí každý deň. Tretí znak. Hlúpy muž obetuje pravdu pre pokoj. Hlúpy muž často verí, že ak bude mlčať, prehliadať klamstvo alebo si zakrývať oči pred realitou, zachová si pokoj a pohodlie. Pravdu vníma ako nepríjemného narušiteľa jeho sveta, ktorý môže spôsobiť konflikt alebo nepohodu. Preto ju obetuje. Nie zo šľachetnosti, ale zo strachu. Je to typ človeka, ktorý radšej prikývne na nezmysel, len aby mal pokoj. Keď vidí nespravodlivosť, mlčí. Keď sa dozvie klamstvo, nepripustí si ho, pretože by musel konať. Pravda je pre neho príliš ťažká, znamenala by nutnosť zmeniť názor, výjsť zo zóny komfortu alebo sa postaviť niekomu, kto má moc. A to je pre hlúpeho človeka priveľa. Na prvý pohľad sa môže zdať, že takýto postoj prináša harmóniu. Veď ak nevyvoláš konflikt, máš pokoj. Lenže tento pokoj je lacný a krátkodobý. V skutočnosti je to tiché ničenie, klamstvá sa hromadia, nespravodlivosť rastie a lož sa stáva normou. A hlúpy človek je spoluautorom tohto sveta, pretože radšej zradil pravdu, než by riskoval chvíľkový nepokoj. Múdry človek vie, že pravda je niekedy nepríjemná, pichľavá a nekomfortná. No zároveň chápe, že bez nej sa nedá budovať nič trvalé. Pravda je základ, na ktorom stojí dôvera, charakter aj sloboda. Ak ju obetuješ pre pokoj, získavaš len ilúziu, dom postavený na piesku. Marcus Aurelius napísal, že pravda nikdy neublíži človeku, ktorý žije v súlade s prírodou. Inými slovami, ak príjmeš realitu takú, aká je, a naučíš sa v nej stáť pevne, pokoj nájdeš aj napriek nepohodliu. Hlúpy človek však hľadá skratku, namiesto pevnosti hľadá únik. Najväčším paradoxom je, že keď hlúpy človek obetuje pravdu pre pokoj, stratí nakoniec oboje. Pravda sa totiž vždy vynorí a keď sa ukáže, jeho falošný pokoj sa rozpadne. Zostane len prázdnota, výčitky alebo ešte väčší chaos. Skutočná sila nie je v tom, vyhnúť sa nepríjemným pravdám, ale postaviť sa im. Kto to dokáže, ten nachádza hĺbší, trvalejší pokoj, ktorý nepochádza zo zbabelosti, ale z odvahy. Štvrtý znak. Hlúpy muž sa skrýva za maskami. Ďalším jasným znakom hlúposti je útek pred sebou samým. Hlúpy muž totiž zriedka ukazuje svoju pravú tvár. Bojí sa, že by odhalil vlastnú prázdnotu, slabosť alebo neistotu. Preto nosí masky, jednu pre rodinu, inú pre priateľov, ďalšiu pre kolegov. Neustále hrá divadlo, aby zapadol, aby pôsobil múdrejšie, silnejšie alebo lepšie, než v skutočnosti je.
Masky sú pre neho útočiskom. Namiesto práce na sebe si vyberie ľahšiu cestu, ilúziu. Ak je neistý, nasadí masku sebavedomého. Ak je nahnevaný, predstiera pokoj. Ak je prázdny, hrá rolu človeka plného múdrosti. Hlúpy človek nevníma, že týmto správaním klame nielen iných, ale predovšetkým sám seba. Prečo to robí? Pretože pravda o sebe samom je pre neho príliš nepríjemná. Je jednoduchšie žiť v klame, než sa postaviť vlastným chybám. Ukázať svoju zraniteľnosť vyžaduje odvahu a to je niečo, čo hlúpy človek nemá. Problém je, že masky sa vždy skôr či neskôr zosunú. Nikto nedokáže večne hrať rolu, ktorá nie je jeho. V krízových momentoch, v hneve alebo strachu pravá tvár vyjde na povrch. A práve vtedy sa ukáže, že za všetkou fasádou je chaos, neistota a nedostatok charakteru. Múdry človek naopak nepotrebuje masky. Vie, že nie je dokonalý a práve to prijatie vlastnej nedokonalosti mu dáva silu. Autenticita je jeho zbraňou. Nebojí sa priznať chybu, nebojí sa ukázať slabosť, pretože vie, že len cez úprimnosť môže rásť. Hlúpy človek sa však radšej ukrýva. A čím viac masiek nosí, tým viac stráca kontakt so svojou pravou identitou. Nakoniec už ani nevie, kto vlastne je. Žije vo vlastnom divadle, ktorému postupne prerastie cez hlavu. Carl Jung varoval, že človek, ktorý odmieta čeliť svojmu tieňu, sa stáva jeho zajatcom. A presne to sa deje hlúpemu, skrývaním sa za masky odmieta pohľad do vlastného vnútra. Tým sa pripravuje o šancu na rast, na hĺbšie vzťahy aj na skutočný vnútorný pokoj. Maska môže chvíľu oslniť, môže vytvoriť dojem, ale iba pravá tvár dokáže vybudovať dôveru a charakter. Hlúpy človek to nechápe. Radšej žije v klamstve, kým múdry vie, že jediné, čo stojí za to, je pravda o sebe samom, nech je akokoľvek drsná. 5. znak. Hlúpy muž zamieňa silu s mocou. Jedným z najnebezpečnejších omylov, ktorých sa hlúpy muž dopúšťa, je presvedčenie, že moc a sila sú to isté. Verí, že ak má v rukách autoritu, postavenie alebo peniaze, automaticky je silný. V skutočnosti však tieto veci hovoria iba o vonkajšej moci a tá sa dá získať, kúpiť alebo dokonca ukradnúť. Skutočná sila je iná, je vnútorná, nevydobieš ju podvodom a nezískaš ju len tým, že máš nad niekým navrch. Hlúpy človek sa rád predvádza. Moc používa na zastrašovanie, na dokazovanie si vlastnej dôležitosti. Šéf, ktorý kričí na svojich podriadených, aby mu preukázali rešpekt. Rodič, ktorý si zamieňa výchovu s autoritárstvom. Politik, ktorý vládne cez strach a manipuláciu. Na povrchu pôsobia silno, ale vnútri je to prázdnota, ktorá sa potrebuje neustále krmiť kontrolou. Pravá sila je tichá a nenápadná. Nespočíva v tom, že druhých tlačíš dole, ale že vieš stáť pevne aj vtedy, keď sa všetko okolo teba rúca. Môžeš stratiť peniaze, postavenie, dokonca aj moc. A ak máš vnútornú silu, stále zostávaš neotrasený. Hlúpy človek to nechápe, pretože žije vo svete ilúzie. Myslí si, že keď môže rozkazovať, tak je silný. Problém je, že moc je nestála. Dá sa ľahko získať, ale rovnako ľahko stratiť. DNS si hore, zajtra dole. Kto stavia svoju identitu iba na moci, žije v neustálom strachu, že ju stratí. Preto je často agresívny, paranoidný a úzkostlivý. Hlúpy muž verí, že takto chráni svoju silu. V skutočnosti len odhaľuje svoju slabosť. Múdry človek vie, že sila je disciplína, sebakontrola a charakter. Je to schopnosť zvládnuť vlastný hnev, ustáť kritiku, konať správne aj vtedy, keď by bolo jednoduchšie podľahnúť pokušeniu. To je sila, ktorú ti nikto nemôže vziať, pretože neprichádza zvonka, ale zvnútra.
Marcus Aurelius pripomínal, že najväčším víťazstvom je ovládnuť sám seba. To je definícia skutočnej sily. Hlúpy človek sa nikdy k tomuto poznaniu nedostane, pretože je zaslepený leskom moci. Jeho život je prázdna hra na dominanciu, kým múdry človek buduje vnútornú pevnosť, ktorá prežije všetko. A práve v tom je tragédia hlúposti, zamieňať to, čo je krehké a pominuteľné, za to, čo je večné a neotrasiteľné. Moc môžeš stratiť v jedinom okamihu. Sila zostáva s tebou až do posledného dychu. 6. znak. Hlúpy muž sa bojí vlastného vnútra. Najväčší nepriateľ hlúpeho muža nie je svet tam vonku. Je ním jeho vlastné vnútro. A práve pred ním uteká, akoby pred tieňom, ktorý ho prenasleduje na každom kroku. Hlúpy muž sa bojí stíšiť, byť chvíľu sám so sebou, pretože v tichu by začul hlasy, ktoré potláča, výčitky, neistoty, prázdnotu. Radšej zaplní svoj život hlukom, povrchnými aktivitami a neustálou spoločnosťou, len aby sa nemusel pozrieť do seba. Je to paradox, ten, kto sa bojí vlastného vnútra, stráca šancu na skutočný pokoj. Hlúpy človek sa utešuje myšlienkou, že ak bude stále zanepráznený, ak bude obklopený ľuďmi a zábavou, tak unikne sám pred sebou. No v skutočnosti sa stáva väzňom. Jeho vnútorný svet je ako uzamknutá miestnosť, ktorú sa bojí odomknúť. Prečo je to znak hlúposti? Pretože múdry človek vie, že práve vo vlastnom vnútri sa skrýva sila. Kto sa odváži nahliadnúť do seba, ten nájde svoje slabosti, ale aj zdroje rastu. Ten objaví, čo ho brzdí, čo mu ubližuje a čo naopak môže využiť. Hlúpy muž túto cestu odmieta a tým sa dobrovoľne ochudobňuje o najväčšie poznanie, aké môže existovať, poznanie samého seba. Carl Jung povedal, že kto sa nepozrie do svojho vnútra, ostáva navždy na povrchu. Hlúpy muž zostáva na tejto plytkej úrovni, vidí len to, čo je vonku, úspechy, majetok, status a myslí si, že to je všetko. No keď sa ocitne sám, jeho vnútro mu ukáže, že je prázdny, preto pred sebou stále uteká. Múdry človek vie, že ticho je náročné, ale nevyhnutné. Dokáže sedieť so svojimi myšlienkami, skúmať ich, spochybňovať a prijímať. Vie, že vnútri nie sú len démoni, ale aj svetlo. Vie, že čím lepšie spozná svoje vnútro, tým lepšie dokáže stáť vo svete. Hlúpy muž sa však bojí, že keby sa pozrel dnu, jeho ilúzia by sa rozpadla. A preto ju chráni za každú cenu hlučným životom, maskami, povrchnými úsmevmi. Netuší, že týmto útekom sa len viac vzdialuje od samého seba. Najväčšou iróniou je, že čoho sa bojí, to by ho oslobodilo. Keby našiel odvahu vstúpiť do vlastného vnútra, zistil by, že práve tam sa skrýva pokoj, sila a jasnosť. Ale hlúpy muž túto cestu neabsolvuje. A tak zostáva navždy cudzincom vo vlastnom živote, zajatcom, ktorý sa bojí kľúča, hoci ho nosí vo vlastnom vrecku. 7. znak. Hlúpy muž nevie zniesť ticho. Ticho je pre múdreho človeka chrámom, pre hlúpeho väzením. Kým múdry v tichu načúva, učí sa a nachádza pokoj, hlúpy človek sa ho desí. Je to preto, že ticho mu neponúka únik. Neponúka žiadne rozptýlenie, žiadne alibi, žiadne klamstvá. V tichu sa totiž ozve pravda. A tá je pre hlúpeho človeka neznesiteľná. Preto hlúpy muž vyhľadáva hluk. Žije v neustálej kakofónii, televízia beží, aj keď ju nikto nepozerá, mobil vibruje každých pár sekúnd, slúchadlá v ušiach hrajú hudbu, len aby nebolo počuť vlastné myšlienky. Všetko je lepšie než konfrontácia s vnútorným hlasom. Carl Jung hovoril, že bez kontaktu s nevedomím nie je možná žiadna transformácia. No ticho je práve tou bránou, cez ktorú sa nevedomie prihovára. Hlúpy muž pred ňou stojí, ale nikdy ju neotvorí.
Radšej si myslí, že hluk a aktivita sú znakom života. V skutočnosti sú však často iba útekom pred sebou. Ticho je zrkadlo. A hlúpy muž sa bojí, že by v ňom uvidel prázdnotu, nevyriešený hnev, nenaplnené sny alebo vnútorný chaos. Preto ho zaplní slovami. Taký človek nikdy nevie mlčať, stále komentuje, posudzuje, vysvetľuje, skáče iným do reči. Prečo? Lebo mlčanie by ho postavilo tvárou v tvár samému sebe. V starovekých mystériách musel žiak prejsť skúškou ticha. Nie preto, aby poslúchal autoritu, ale aby sa naučil načúvať. Ten, kto nevie byť ticho, nikdy nepočuje múdrosť. Hlúpy muž sa takto okráda o najcennejší dar, schopnosť počuť hlas svojej duše. Moderný svet mu navyše pomáha. Neustála lavína notifikácií, sociálnych sietí, správ a zvukov vytvára ilúziu, že samota a ticho sú neprirodzené. No opak je pravdou. Človek, ktorý nedokáže byť chvíľu sám v tichu, nedokáže byť nikdy úplný. Je závislý od vonkajšieho hluku, aby umlčal vnútornú prázdnotu. Múdry človek naopak vie, že ticho je liek. Vie, že práve tam sa rodí pokoj a odvaha. V tichu sa dá odhaliť, kto skutočne sme, bez masiek, bez role, bez pózy. Je to náročné, ale oslobodzujúce. Hlúpy muž sa tichu bráni, pretože tuší, že by mu zničilo ilúziu. V tichu by si musel priznať svoje slabosti, zlyhania, klamstvá. A tak radšej žije v hluku. No tým sa stáva len pasívnym nástrojom chaosu, človekom, ktorý nevie stáť pevne, pretože nemá vnútorné ukotvenie. Preto je neschopnosť zniesť ticho jedným z najzákernejších znakov hlúposti. Lebo kým múdry človek v tichu rastie, hlúpy sa v hluku stráca. Týchto 7 znakov nehovorí o inteligencii, ale o vedomí. Hlúpy muž môže byť profesor, vodca či kňaz, ale ak mu chýba odvaha k introspekcii, zostáva väzňom vlastnej ilúzie. Skutočná múdrosť začína tam, kde končí pýcha. Každý múdry človek bol kedysi hlúpy, rozdiel je v tom, že svoju nevedomosť premenil na poznanie. A teraz sa obraciam na teba. Ktorý z týchto 7 znakov si spoznal u druhých? A ktorý možno aj v sebe? Napíš mi do komentárov. Možno práve tvoj príbeh otvorí oči niekomu ďalšiemu. Ak ti toto video dalo viac než len pár slov, podpor ho lajkom, zdieľaj ho s tými, ktorí hľadajú pravdu a prihlás sa na odber. Pretože toto je iba začiatok. Zostaň vedomý, zostaň pravdivý a nezabudni, temnota je len začiatok, z ktorej sa rodí svetlo.